Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujeme sa tu tréningu, sme v časti začiatočník, v kapitole objekty, level číslo 5. V minulej lekcii sme si ukázali, ako zistiť vlastnosti daného objektu. Tento raz si ukážeme, ako zistiť hodnoty príslušných vlastností. Máme tu program, kde nie je nič napísané, ale keď si pomocou klávesu Escape zobrazíme konzolu a napíšeme tam objekt a bodku, tak vidíme, že tento vstavaný objekt má plno vlastností. Vlastnosť kľúče sme už využívali a v dnešnej lekcii využijeme vlastnosť hodnoty. Niekde by to tu malo byť, nie je to podľa abecedy, túto je. Túto vlastnosť si užijeme. Takže môžeme opäť tú konzolu zavrieť. Vytvoríme si najskôr objekt duch. Tento objekt bude mať nasledujúce vlastnosti. Meno, to bude reťazec Nikolas. Priezvisko, to bude Volpeny, a pridáme aj popis, to bude hmotne znevýhodnený. No a chceme zobraziť všetky tie hodnoty. Nikolas, Volpeny, hmotne znevýhodnený svedok. Na to si vytvoríme funkciu menom daj hodnoty. Táto funkcia bude potrebovať na svoju činnosť nejaký objekt. A na tento objekt použije ten stavaný objekt, ktorý sme videli. Mocou tohto objektu sa dá vytvoriť aj nový objekt. Je vlastne aj konštruktor, keď použijeme new object. Ale zvyčajne vytvárame objekt pomocou týchto množinových zátvoriek. Takže objekt, a tento raz nás zaujíma ju hodnoty príslušného objektu. Tie aj vrátime. No, nesmieme zabudnúť túto funkciu zavolať. Takže voláme funkciu daj hodnoty a voláme ju s hodnotou duch. A máme tu všetky tie hodnoty. Nikolas, Volpeny, hmotne znevýhodnený svedok. Stačí zmeniť hodnoty na kľúče. A máme tu naopak všetky vlastnosti. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.